Tohtoročný 1. júlový týždeň v Levoči bol výnimočný netradičnou konšteláciou udalostí, ktoré sa v priemere dejú raz za 5 rokov. Na záver školského roka opäť dostávali školáci vysvedčenia v rovnakom týždni, ako sa konala Levočská púť. Aj dnes vás teda vítame pri sledovaní premiéry Levočského týždenníka, ktorý otvárame už avizovanou udalosťou číslo 1, tradičnou púťou na Mariánsku horu. Aj na začiatku leta sa uplynulý štvrtok zišli poslanci na 22. mestskom zastupiteľstve, ktoré sa konalo nad rámec plánovaných zasadnutí. Po 10 mesiacoch strávených v školských laviciach sa minulý štvrtok školáci dočkali zaslúženej odmeny v podobe vysvedčení, no najmä letných prázdnin. Centrum voľného času Olymp ako vždy podáva pomocnú ruku rodičom i prázdninujúcim v podobe letných prímestských táborov. V prvý prázdninový deň odcestovala na Medzinárodný festival mládeže do talianskej Berčety skupina žiakov Levočskej základnej umeleckej školy. Jednou z prázdninových voľnočasových aktivít môže byť pre mnohých i návšteva výstavy významného slovenského výtvarníka súčasnosti Mareka Ormandíka. Prajme nerušené sledovanie. Levočská Mariánska hora sa minulý víkend stala miestom, na ktoré tak ako po minulé roky prichádzali tisíce pútnikov, a to aj napriek daždivému počasiu v noci zo soboty na nedeľu. Upršané ráno nepochybne znížilo počet pútnikov, nie že by ich odradilo od návštevy Mariánskej púte, ale ak si uvedomíme, že už počas svätej omše ordinariátu ozbrojených síl a zborov vyše 200 tisíc ľudí výdatne zmoklo, ktorí tu boli. Pokiaľ ide o čísla, ak sumarizujeme sobotu, nedeľu, taký triezvy, veľmi reálny odhad náš je do 400 tisíc. Hmla, ktorá zahaľovala Mariánsku horu, sa v nedeľné ráno zdvihla a ťažké mraky, ktoré hrozili dažďom, toto miesto počas slávnostnej odpustovej svätej omše akoby obchádzali. Celú noc nás strašilo, no a ráno už sa síce nerozpršalo, ale prežili sme v celkom dobrom počasí, pretože nebol ani úpek, ani nepršalo. Zažili ste dážď, zmokli ste? Zažili sme, ale berieme to tak povzbudzujúco, že ešte sme za to obdobie, ktoré sme tu boli, tých pár rokov, čo som ja bol, tak ešte som dážď nezažil na Mariánskej hore, takže je to niečo iné. Dážď nerobil problém? Tak, nie. Nerobil taký veľký problém. Keď si to viete zariadiť, tak je to dobre. A ste zmokli? Trošku. Počasie je také, aké je, no nevadí. Aby vydržal ešte. Hlavným celebrantom nedeľnej odpustovej svätej omše bol apoštolský nuncius na Slovensku arcibiskup Mário Giordana a spolu s ním koncelebrovala väčšina slovenských biskupov. My sme samozrejme radi, prekvapilo nás, keď sa veľmi záväzne, seriózne prihlásili a prišli z aspektu určitej protokolárnej etiky, nielen cirkevnej, ale aj spoločenskej, si považovali otcovia biskupy svojím spôsobom za milú povinnosť prísť a koncelebrovať s vyslancom svätého otca Františka pápeža túto slávnostnú odpustovú svätú omšu. Pápežský vyslanec priniesol pútnikom na Mariánskej hore aj požehnanie svätého otca Františka. Pri tejto milej príležitosti vám s radosťou prinášam pozdrav a apoštolské požehnanie svätého otca Františka. A pozývam vás k modlitbe zaňho a za jeho úrad Kristovo námestníka, aby ho vykonával odvážne a v duchu viery pre dobro cirkvi i celého sveta. No, certamente, il Santo Padre è informato delle cerimonie. Svätý Otec je vlastne informovaný o týchto pekných ceremoniách, ale vlastne aj ma poveril tým, že vždy, keď som prítomný na týchto ceremoniách, aby som odovzdal veriacim ľuďom jeho požehnanie. Il suo ricordo e la sua preghiera, che questo è sempre da lui fatto ogni qualvolta c'è qualche bella manifestazione di fede. Mariánska hora je už po stáročia pre veriacich miestom, kam chodia mnohí už od detských čias načerpať energiu. Cítim z toho miesta taký pokoj. Aj to, že Boha treba hľadať akoby v takom tom tichu prírody. Tu som vždy našla takýto pokoj. Toto miesto mi pripadá často akoby tak v dobrom slova zmysle čarovné. Ja už chodím veľmi veľa od detstva. Mamička ma sem priviedla. Načerpať sily pre rodinu, pre blízkych. Takú silu ďalej do života kráčať. No a poďakovať sa za všetko. Veľmi požehnanie pre celú rodinu a hlavne idem kvôli tomu, aby som sa pomodlil a tak ukľudnil trošku. Jednak je to tradícia, ale je to možno aj taká
očista, také poslanie, niečo, pre niečo sa odhodlať a ako nejaká obeta niečomu. E penso che questo sia una forza. Tá duchovná sila, ktorá privádza týchto veriacich každý rok na toto pútne miesto, potom môžu vo svojom živote premáhať tie svoje ťažkosti. Dostávajú tú potechu jednak materiálnu, ale aj tú duchovnú. V závere homílie vyslovila jeho excelencia Mario Giordana želanie všetkým pútnikom. Želám všetkým vám, aby sa tu pri nohách Panny Márie obnovila vaša viera a aby ste tu našli nový elan, s ktorým vykročiť je po ceste k večnosti. A Panna Mária, ktorá je dokonalým odbleskom tohto jeho milosrdenstva, nech vás sprevádza svojim materinským pohľadom. Po tradičnej hlavnej púti na Levodskú Mariánsku horu bude už najbližší štvrtok 7. júla nasledovať aj 19. ročník púte seniorov Slovenska. Netradične posledný júnový štvrtok sa stretli poslanci na ďalšom v poradí už 22. zasadnutí, ktoré sa konalo nad rámec plánovaných mestských zastupiteľstiev a na programe malo iba 7 bodov. Potrebovali sme dotiahnuť dokonca niektoré veci, najmä čo sa týka opravy rekonštrukcie chodníkov. Išlo hlavne o výstavbu multifunkčného ihriska v jednej z našich škôl, ktoré máme na území našho mesta. No a samozrejme naše putnické miesto Mariánska hora v Levoči tiež má možnosť zapojiť sa do určitých grantov a preto sme potrebovali narýchlo zvolať poslancov, aby sme sa mohli zapojiť do týchto víziev. Z týchto dôvodov bola iniciovaná štvrtá zmena rozpočtu mesta pre tento rok, a to tak v časti výdavkovej, ako aj príjmovej. Časť nedaňové príjmy upravujeme položku, navyšujeme o 9000 eur, a to z dôvodu z príjmov z reklamnej a propagačnej činnosti. V časti granty a transfery navyšujeme príjmovú časť bežných príjmov o 73 000 eur, a to z tohto dôvodu. Mesto bolo úspešné v grante a získalo príjmy z národného projektu Podpora opatrovateľskej služby z operačného programu Ľudské zdroje. Tento príspevok sa poskytuje mestu na realizáciu opatrovateľskej služby ako terénnej formy sociálnej služby. Ďalej v príjmovej časti, v kapitálových príjmoch, upravujeme rozpočet o 15 000 eur. Sú to príjmy z projektu rekonštrukcie telocvične základnej školy Gašpara Hajna, a to s prostriedkou ministerstva školstva. Vo výdavkovej časti došlo k navýšeniu o 55 000 eur, ktoré sú určené na kúpu časti pozemkov v lokalite Plantáže, kde mesto plánuje investičnú výstavbu rodinných domov. Ľudia čakajú na tú výstavbu, tak dúfam, že sa nám podarí vlastne vyrokovať také podmienky, ktoré budú spĺňať to, že bude spokojný aj ten, kto vlastní tie pozemky, aj mesto, a predovšetkým, aby ten výstup z toho bol pre toho občana pozitívny, aby sme mohli teraz spustiť tú IBVčku, aby mohli rodiny bývať, pretože je tu záujem, aby nám ľudia neodchádzali z mesta, práve naopak, aby tu zostávali, lebo nám vymiera Levočano. Ďalšou položkou, o ktorú navyšujeme kapitálový rozpočet, je majetkoprávne vysporiadanie cesty na Mariánsku horu vo výške 10 500 eur za vyňatie z lesného pôdneho fondu za akciu Cesta na Mariánsku horu. Ďalšou úpravou je navýšenie rozpočtu o 2 500 eur, a to o obstaranie elektrickej rozvodnej skrine v objekte Radnice. Výdavky na rekonštrukciu chodníka na ulici Jana Francisciho vo výške 5 000 eur. V programe Prostredie pre život navrhujeme zvýšiť výdavky o 9 000 eur, a to na rozšírenie siete verejného osvetlenia pre ulice Potočná a Mengusovská. Poslanci po diskusii navrhovanú zmenu rozpočtu schválili, rovnako i takmer 30 000-ové navýšenie ceny prác pri rekonštrukcii chodníkov na sídlisku Západ a Sever. Mali sme diery, ktoré boli hlboké aj 3,5 metra, hej, že jednoducho bolo to treba zasypať, zabetonovať, alebo boli takéto nerovnosti, ktoré už sme mysleli, že už by to bola taká nepekná práca, keby sme to takto boli nechali. Tu nás sme dávali silnejšie obrubníky, lebo boli len chodníkové, a sa to celé rozpadávalo, že tie obrubníky, tam došlo k zmene materiálu. A toto je chodník na železničnom riadku, kde tiež v projekte bol navrhnutý chodníkový obrubník, ale pristúpili sme k cestnému obrubníku, aby to bola kvalitnejšia práca.
Poslanci po prerokovaní schválili návrh vybudovať multifunkčné ihrisko z cudzích finančných zdrojov v areáli cirkevného gymnázia. Mesto Levoča vstúpilo do rokovania s nadáciou Slovenskej sporiteľne, ktorá rozhodla, že obdaruje mesto multifunkčným ihriskom. My sme hľadali vhodnú lokalitu, našli sme základnú školu Franciscyho, ale po pozretí fotografií nadácia rozhodla teda, že už je tam vybudované jedno multifunkčné ihrisko a na ďalších dvoch základných školách, takže sme hľadali nejakú možnosť a nechceli sme prísť o tento dar. Tak sme vstúpili do rokovania s ďalším zriadovateľom, rímskokatolíckym biskupstvom, a rozhodli sme sa, že to ihrisko vybudujeme v lokalite gymnázia a dvoch škôl, ktoré sú zriadovateľské pôsobnosti rímskokatolíckej cirkvi. Je tam okolo 650 žiakov. Riaditeľka nadácie súhlasila s touto formou. Mali už aj projektanta na tváre miesta. Je to v podstate najväčšia škola, keď to môžeme takto zobrať, respektíve tri školy, lebo toto multifunkčné ihrisko bude využívať Gymnázium svätého Františka Asiského, internátna škola Jana Vojtašáka a stredná zdravotnícka škola Štefana Kluberta, čiže malo by byť prístupné aj v dopoludnejších, aj v popoludnejších hodinách pre tieto tri školy. Zásadná vec je tá, bude to fakt fungovať pre tri školy. Dobrá vec. Druhá vec, my by sme na to peniaze nenašli v rozpočte, veľmi problematicky sme ich našli. A druhá vec, ten priestor je momentálne nepríliš na lepšej kondícii, prakticky sa zvládi niečo. Každá jedna vec, ktorá sa nejde, opraví sa niečo, či to robia občania, alebo sa robí to z mestských peňazí, alebo z eurofondov, alebo cez cudzie zdroje, je len dobre, lebo to prispieva k celistvosti toho mesta. V závere mestského zastupiteľstva bol schválený aj návrh na obstaranie stavebných prác na rozšírenie verejného osvetlenia na Mengusovskej a Potočnej ulici. Po 10 mesiacoch strávených v školských laviciach sa minulý štvrtok dočkali zaslúženej odmeny aj školáci. Pre väčšinu z nich ňou boli prázdniny a pre niektorých aj vysvedčenie, na ktoré sa tešili najmä prváci. Tým prišiel zablahoželať k dosiahnutým výsledkom aj primátor mesta. Každý jeden školský rok je prínosom, určite pre žiakov aj pre rodiny. Jednak tie deti sú o poznanie múdrejšie a rodičia počas prázdnin, môžeme povedať kľudne, že aj si oddychnú, lebo na ich bedrách tiež stojí veľká časť tej prípravy tých žiakov. Aké bolo vysvedčenie? Jednička. Čo si sa už naučil za tento školský rok? Písať, čítať, modliť sa, angličtinu a na pišťalku hrať. Na prázdniny sa chystáš? Čo budeš robiť? Plánujeme ísť do Turecka. Pôjdeme na loď. Budem s kamarátkou niekde plávať. Bude ti smutno za školou, za pani učiteľkou? Áno, bude. Ja sa vždy na prvákov teším. Je to moja srdcová záležitosť, takže mňa prváci ozaj nabíjajú a tu najviac vidím výsledky svojej práce. Emotívnu rozlúčku so školou absolvovali končiace deviatáci, pre ktorých, ako to sami priznali, bol posledný rok strávený v základnej škole výnimočný. Sme si uvedomili, že ten čas bude končiť a vážili sme si každé chvíle, ktoré sme mali. V tej deviatke sme si tak uvedomili, že už sa vlastne neuvidíme ďalej, že sme sa vlastne ako trieda veľmi zbližili. Boli aj chvíle také troška trpké, nepríjemné alebo také stresujúce? Áno, boli, lebo keď sme mali ísť na stredné školy, tak to bol dosť veľký stres, lebo sme sa všetci báli, že proste nás nepríjmu. A potom už, ako sme zistili, že sme prijatí na naše školy, tak už sme vlastne boli v pohode. Už to bolo také pekné ukončenie 9. ročníka. Učiteľky už konečne poslúchali. Teším sa na ďalšiu strednú školu. Toho roku nám odchádzajú veľmi dobrí deviatáci, ktorí reprezentovali našu školu nielen vo vedomostných, ale aj športových súťažiach. Máme tam víťazov okresných olympiád, či chemickej, anglickej olympiády. Máme tam takisto výborných športovcov, vyhrali okresné kolo v atletike a na kraji sa skončili štvrtí. Stále máme šikovných žiakov, majú veľké úspechy na krajských kolách a dokonca obsadzujú prvé miesta. Predovšetkým testovanie 9, ktoré sa uskutočnilo v apríli roku 2016, a môžem povedať, že dosiahli výsledky, ktoré sú vyššie ako slovenský priemer,
čomu im blahoželám. Záver školského roka je časom bilancovania nielen práce žiakov, ale aj škôl ako takých. Dnes sa skončí školský rok, ktorý bol pre základné školy v meste Levoča veľmi úspešný. Mali sme mnohých reprezentantov, ktorí získali významné ocenenia tak na krajských kolách, jednotlivých predmetových súťaží, ako aj športových súťažiach. Títo žiaci boli ocenení pánom primátorom v rámci mesta, ale aj teraz na konci školského roka v rámci škôl. Naše základné školy vždy fungovali veľmi dobre a myslím, že je to tak aj teraz. Na Francistiho základnej škole krásne opravili atrium. Vymenili sa okna na materskej škole Francistiho. Prebehne časť opravy aj na základnej škole, na telocvični Gašpara Hajna. Takže každý rok sa snažíme niečo naozaj z tých rekonštrukčných prác vytvoriť alebo opraviť a pripraviť tak príjemné prostredie pre žiakov. Čo však neteší, je klesajúci počet žiakov v levodských školách. Končí nám tohto školského roku 167 deviatakov, ktorí sú všetci umiestnení na stredných školách. Pre budúci školský rok budeme mať trošku pokles žiakov, pretože do prvých ročníkov máme prihlásených 133 žiakov. Tento pokles už začína v materských škôlkach, kde v podstate takisto znižujeme počet tried pre budúci školský rok o 2. Takže je tu taká demografická krivka momentálne. Tohtoročné prázdniny začali v celku letným počasím, ktoré, ako zdôraznil primátor mesta, je ideálne na pohybové aktivity detí. Som vždy zastancom aktívneho oddychu, nie toho možno takého až vegetatívno-pasívneho, ale skôr aktívneho. Čiže šport, turistika, plávanie, príroda. Toto sú veci, ktoré naozaj dokážu nakopnúť a nabudiť človeka. Tak teda všetkým prázdninujúcim či dovolenkujúcim pekné leto a príjemné prázdniny praje kolektív televízie Levoča. Obdobie letných prázdnin, ktoré začalo v závere minulého týždňa, na jednej strane potešilo prázdninujúcich školákov, na druhej strane však mnohým rodičom zasiahlo do zabehnutého stereotypu pracovného týždňa. Pomocnú ruku pri zabezpečení voľnočasových aktivít detí podáva už tradične Centrum voľného času Olymp. Pre rodičov, ktorí nevedia, kde umiestniť svoje dieťa, tak sme pripravili zaujímavú ponuku letných prímestských táborov. Čiže sú to tábory s dennou dochádzkou, kde dieťa privezú ráno o 8 a zoberú si ho v pobednejších hodinách o 4 o 5, kedy sa vlastne vrátime z výletu. V mesiaci júl sú pre deti pripravené 4 turnusy, pričom každý má iný program. Na každý deň nejaký výlet. Samozrejme od bližších výletíkov, čiže do blízkeho okolia, až po tie vzdialenejšie. Čiže pripravili sme si bohatú ponuku, či výlety do Vysokých Tatier, Slovenský raj, výlet do zoologických záhrad, kúpalisk, taktiež do známeho akvaparku, do rôznych zábavných parkov, ako je Funville v Hozelci, do jaskýň, hrady, zámky. Deti uvidia od zvieratiek po kultúru, cez históriu. O prímestské tábory je z roka na rok väčší záujem a termíny sa priebežne obsadzujú už od mája, no ešte stále sú niektoré voľné. Na prvý turnus sa ešte dá prihlásiť, štvrtý turnus je taktiež ešte voľný a troška aj z toho tretieho prímestského turnusu. Treba len zájsť do centra voľného času, vyplniť prihlášku a zaplatiť poplatok. Rodičia deti zaplatia poplatok v centre voľného času, troška sme si to na tento rok rozdelili a výhodu spravili pre decka, ktoré navštevujú celý školský rok, čiže sú prihlásené v nejakom krúžku, tak pre ne je cena 35 eur. Pre deti, ktoré nenavštevujú krúžok v centre voľného času, je ten poplatok vyšší o 5 eur, čiže 40 eur. V cene je poistenie, cestovné, vstupenky na jednotlivé výlety a sem tam niečo sladké. Nezabudnite však svojim ratolestiam pribaliť celodennú stravu a dostatok tekutín, možno i nejaké vreckové. V prípade záujmu sa deti s rodičmi môžu zúčastniť vybraných jednodenných výletov aj jednotlivo. Treba sa však vopred prihlásiť. Sú to výlety ako Habakuky, Košická zoologická záhrada, Oravský zámok, Belianska jaskyňa. Sú to výlety, na ktoré sa môžu prihlásiť aj takto jednotlivo. V areáli Centra voľného času je pripravený program celodenných aktivít aj pre deti, ktoré sa nezúčastnia prímestských táborov. Centrum voľného času je počas prázdnin otvorené od 9. do 16. s tým, že pre deti sú pripravené rôzne spoločenské
hry, stolný tenis, ak si chcú zahrať na počítači, tak aj to. Ďalej je pre ne vonku pripravená trampolína a taktiež na ihrisku budú nejaké športové súťaže. Na záver treba však zdôrazniť, že prímestské tábory sa organizujú len v mesiaci júl. V auguste čerpeme dovolenky, keďže Centrum voľného času počas celého školského roka pracuje aj počas všetkých ostatných prázdnin, či už zimné, jarné, jesenné. Ten august už si potrebujeme oddychnúť. Ak vás ponuka Centra voľného času zaujala, treba ho navštíviť, prípadne ho kontaktovať cez webovú alebo facebookovú stránku. Prajeme príjemné prázdniny. Stalo sa už tradíciou, že v úvode prázdnin odchádza skupina žiakov i pedagógov Levockej základnej umeleckej školy na Medzinárodný festival mládeže do Talianska a výnimkou nebol ani tohtoročný 1. júl. V tom roku je to výročie také menšie, ale 15., ale je to dosť ako na jednej strane veľa pre nás, ale je to už také, no, taká výzva, keďže sme pozvaní pravidelne skrz toho, čo tam robíme, a vyzerá to, že tá tvorivá činnosť detí z Levoče má naozaj vysoké renome. Takže uvidíme, ako toho roku sa nám podarí to, čo chceme urobiť, a verím tomu, že to bude dobre. Po 13 účastiach na festivalu vo Ferriere sa jeho posledné dva ročníky presunuli do mestečka Berčeto, kde aj tentoraz čaká na 30 mladých umelcov z Levoče náročný program. Keďže toho roku pán Karlo Devoty, riaditeľ festivalu, môže propagovať logo svätého otca Františka pápeža a vyhlásil rok milosrdenstva, tak vlastne ten festival toho ročný sa nesie pod týmto motom. Boli sme oslovení, či by sme teda v tom ubytovaní, vlastne to kláštor, ktorý je taký letným sídlom pápskeho biskupstva, neurobili mozaiky vlastne na tému 7 skutkov milosrdenstva, to znamená duchovného a telesného, takže veľmi nádherná téma, ale zároveň veľmi ťažká téma. Keďže je to náročná téma, už sme odovzdávali dopredu vlastne načrty a také naše myšlienky. Súčasťou festivalu je aj výtvarný plenér, na ktorom sa slovenské deti budú prezentovať svojou tvorbou. Každý žiak bude mať minimálne teda jednu maľbu, 70x100, respektíve nejaké kartóny, olejový pastel. Samozrejme, žiaci alebo deti budú mať dostatok času aj voľného na plávanie, na športy a tak ďalej. Dvojtýždňový pobyt na festivale bude nielen o práci, ale aj o ďalších voľnočasových aktivitách, na ktoré sa jeho účastníci tešia. Veľmi som sa tešila, Talianska. Každý rok tam zažívame niečo nové. Na čo najviac? Na to, že zažijem niečo nové, pretože nikdy dopredu človek nevie, čo sa v tom Taliansku stane. Idem prvýkrát do Talianska. Asi sa tešíš? Veľmi sa teším. Čo najviac? Najviac sa teším, ako budeme robiť mozaiku na kláštore. Ťa upozorní, že musíš mať rukavice stále na rukách, lebo už máš doráňanú kožu. No, to mám rukavice kúpené, 5 párov, takže dúfam dosť. Neoddeliteľnou súčasťou tejto slovenskej výpravy sa za takmer 10 ročie stala aj dvojica vodičov, ktorí s ňou zostávajú počas celého pobytu. Ideme s úsmevom, ako každý rok, tentokrát už 9-krát po sebe, takže už tak rodine spolu. Vy ste takou súčasťou tohto koloritu, tejto Zušky. Áno, dá sa povedať, že áno. Pomáhame aj s tými prácami, čo sa týka tej mozaiky, príprava tých kachličiek, steny väčšinou a tak. Zapájame sa do tých aktivít, čo majú aj tie deti. Cesta do Talianska dlhá 1300 km, trvá približne 17 hodín a za tie roky má už aj svoju overenú trasu. Čertovica, Banská Bystrica, Nitra, Bratislava. V Bratislave ešte doberáme troch a ďalej potom na Viedeň, Graz, Udine, prechod cez Taliansko na Milano smerom. Na ďalekú cestu prišli odprevadiť svoje ratolesti aj ich rodičia, ktorí okrem proviantu pribalili i niekoľko dobrých rád. Aby bola zodpovedná a počúvala pedagogický dozor. A všetkých dospelých, čo sú tam, aby si to užili hlavne. Nech sa dáva pozor, nech počúva učiteľov a nech sú jeden kolektív a nech ťahajú spolu za jeden povraz všetci. Nech si pomáhajú. Už sa tešíme, len hlavne, aby oni sa tam mali dobre a šťastne sa vrátili naspäť. Jan, čo odkáže Talian, ktorý prišiel z Talianska na Slovensku? Allora, spero che abbiate delle belle emozioni da questo viaggio, che vi porti a fare nuove esperienze e a imparare nuove cose. Dúfam, že z tohto výletu budú mať niečo, že budú zažitky budú mať. A k želaniu šťastnej cesty, príjemného pobytu i návratu domov sa pripája aj televízia Levoča. Napríklad.
Galéria mesta Levoča od 1. júla ponúka svojim návštevníkom výstavu obrazov a sôch významného súčasného slovenského výtvarníka Mareka Ormandíka. Marek vystavuje už viac ako 20 rokov, nielen na Slovensku, ale aj v Čechách a takmer po celom svete. Naozaj patrí k najvýznamnejším slovenským maliarom strednej generácie. Získal aj mnoho ocenení. Dve z nich sú také, ktoré vlastne rezonujú veľmi vo verejnosti. Jedna z nich je cena Martina Benku, a tou druhou je kryštálové krídlo. Podstatnú časť výstavy tvorí cyklus malieb s názvom Vlk, ktorý vznikal takmer 4 roky. Je zložený z 16 malieb na papier a 16 malieb na plátno a pohráva sa s témou vlka ako so zvieracou bytosťou, ktorá je nejednoznačná, ktorú nevieme celkom presne definovať. Vkladajú mu charakter raz dobrý, raz zlý, raz je to... Vlčko, ktorý je srandovný, raz je to vlk, ktorého všetci oklamú a niekedy je to teda drávec. Je to téma, ktorá je pre mňa veľmi zaujímavá. Doteraz som svoje pocity a nálady som vkladal len do ľudí, tentoraz výnimočne teda do zvieraťa. A práve nevyvážené, ambivalentné pocity z vlka boli pre Mareka Ormandíka motiváciou stvárniť toto zviera. Keď beží svorka vlka, nikdy neviem, že či loví alebo sú lovení, nikdy neviem, či je to útek alebo útok. A tieto dve krajnosti spojené v jednom obraze, tieto dve absolútne krajnosti sa prelínajú a mne to príde fascinujúce. Do Levoče síce prišla len polovica obrazov spomínanej kolekcie, no doplnená je ďalšou tvorbou na plátne, ale i v priestore. Tu demonstruje jedna zo sôch, inštalovaná v parku pri evanjelickom kostole. Aj obrazy a sochy z približne posledných 4-5 rokov, čiže to je taká prierezová výstava za posledné približne štvoročné obdobie. Môj vzťah k sochám a objektom je pozitívny od detstva. Ja mám otca sochára, veľmi dobrého sochára, žijúceho v Kremnici. A kedysi pred 5-6 rokmi som sa pustil s chuťou do tvorby malých svoch. Niekedy mi to teda vyrastli až na takéto 2-3 metrové. A necítim sa sochárom, ale rád tie témy alebo tie motívy, ktoré spracovávam maliarsky, prenášam teda do tretej dimenzie a je to ako keby obnovenie tej zaujímavosti pre mňa, tých motívov, keď ich vidím zo všetkých strán. Marek Ormandík sa ako jeden z mála novodobých výtvarníkov môže pochváliť tým, že podobne ako jeho predchodcovia z prednovembrového obdobia zažil cenzúru, a to dokonca na bruselskej úrovni. Obrazy, ktoré vybrala kurátorka, mali byť reprezentujúce našu krajinu, a vlastne vyradili úradníci, nie odborní pracovníci. To mi príde ako cenzúra a dokonca to napísali, ako, že je to politicky nekorektné, čo mi príde až smiešné. Rozumiem tomu, chcem vyvolávať emócie, niekedy sú to teda emócie nie príliš kladné, ale lepšie ako žiadne. Snažím sa, aby sa ľudia nad tými obrazmi zamysleli. Ja im netvrdím, že čo si majú myslieť, ja im kladiem vlastne prostredníctvom tých vecí otázky. Keď už na vrchole riadenia Európskej únie sa udeje niečo také, že na základe nejakého chápania, že môže to vyvolať nejaké následky, alebo tá malosť, ktorá je v malom meste, sa dostane do takého riadenia celej tejto, tak ako ja už tomu nemám čo povedať. Toto je pre mňa vrchol sklamania a vrchol nepochopenia, čo umenie znamená pre život. Výstava Mareka Ormandíka v galerijných priestoroch Mariášiho domu potrvá necelý mesiac do 29. júla, preto neváhajte a navštívte ju. Aj dnes vám ďakujeme za váš čas a veríme, že vás 1. júlový prehľad aktualít v meste zaujal. S ďalším vydaním Levočského týždenníka prídeme o 7 dní v utorok 12. júla. Dovtedy dovidenia.